Tak viete, takto to bolo, že to bolo na Vianoce. Na Vianoce prišli si Nemci, ale Nemci tu boli hádaní iba do týždňa. No a ja vám poviem pravdu, tak tu bol aj veliteľ a stále to chodívali do služby ako vojaci. A bol vykopaný taký zákop, ako sa doždia tie zátačky, k tej ceste a od tej ceste na cestu. No a každý večer chodí do služby a bol taký mladý chlapec, taký 19-ročný a nechce ísť. Veľmi plakal. No a on sa oprel na bránu, na túto, kaderná brána bola. No očikovali ho tam. Ráno sme stáli a chlapec bol už zabitý, na voze na také lojtre položený. A ja som išiel zapomínať, ako sa mu to stalo? Ako je to? Pozerám mu, viete, všade takto. No a naraz som videl, že mu tu na takú skrv tiekla a príľba bola tam položená pri ňom. No, tak ja som tú príľbu zobral a dosiaľ som ju odložil, tu je. Tá príľba je tu a vidno, ako to bolo, ako mu to na mozog. Tak iba tak ako klinček on. Tak viete, no. No jeho potom pochovali ako ku kostolu, no a stade ho, neviem, či už po tejto revolúcii, alebo ho predtým do Nemecka boli odviezli. No, do týždňa tu boli, prišli bratia Rusi, od Ožďan, rozumiete, no, tak tu bola hranica, bola medzi Ožďanmi a Zalužanmi. No a viete čo, teď tak bolo, do sebou brali, viete čo, aj kone, krávy, ovce, to všetko hnali a do tohto dvoru nám to všetko zohnali. Ráno staneme, ovieta do 30. Rusi tu napravia, jaj, chádzaj, toto, že či nemáme pálenku, viete. No my sme tedy tak pálenku, viete, nepíjali. No oni vraví, no, že oni vedia variť lavorovicu. Tak odtedy, viete, ostala v Zalužanoch lavorovica. No a tak to aj ukázali Ľapovi. Ja neviem, ako to. Taký hrnec bol, lavor a do toho položili taký ako menší tanier a navodali studenú vodu. No a tam to kvapkalo, potom to vybrali a to bola lavorovica. Takže to takto bolo. Zalužano, kedy sa nepielo pálenky, iba víno. Väčšinou iba víno, to viete, robili z kukurice víno. Potom, viete, hry vedľa vínovo, potom chodili sa aj trnky zbierať. No a viete, ako takí chlapci, tak sme chodievali borovky, viete, takto zbierať. Na tie borovky sme potom odniesli na Pincinu, tam to vypálili a to bola borovička, no ale taká, že tá bola ako 90-ka. No a povedali, no čo chcete, peniaze alebo borovičku? A otec vraví, ale tak vraví, borovičku. Na tej 90-ky borovičky si spravili doma na 30-ky iba. Ráno si zohriali, dali kus cukru, dali si po pol deci, no a išli do roboty. Takže to viete, takedy. Potom sa krumple vozili na Pincinu, z toho robili špiritus. A tak viete, tak v tých Zalužanoch takto to prebiehalo. Ale vám poviem pravdu, že takedy aj Zalužany boli malá dedina, ale to bola dosť aj chudoba. Bola aj chudoba. Viete, robota tak veľmi nebola, tak každý doma mal len kravu, doma zvieratka. No ale, viete, vám poviem pravdu, keď aj vojna bola, tak ani sme nezbadali, že tá vojna bola. Tak takého tu trafila mína. Ale sme mali doma jesť, bolo mlieko, svine boli, zabili sa, takže mali sme čo jesť. Aj vojaci tu jedli, rozumiete, s nami. A tí vojaci, keď navarili, tak aj nám dali, a my také deti kolo nich. A tí Nemci, viete, keď boli, čokolády nám dávali, rozumiete. No a brat tedy mal 16 rokov, ten vedel aj po nemecky. A oni povedali, ako to brat vraví. A ten Nemec vraví, my vraj vieme, že sme vraj vojnu prehrali, ale chceme prísť domov. Chceme vraj prísť domov.